Tomáš a Paulína. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcou sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Tomáš a Paulína. Ste rozhodnutí žiť úprimne láske a vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu, pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonného cirkvi? Áno. Manželstvo neznamená len spoločnú cestu životom, manželstvo znamená aj spoločný zápas so životom, preto vám želám, aby vaša láska zachovala sviežosť dnešného dňa. Vážení novomanželia, príjmite tieto moje slova ako úprimné želanie. Ja mám radosť z vášho uzavretého manželstva. Dovolte, aby som na záver pripomenul slova básnika. Láska je nielen byť spolu, láska je ísť spolu. Viac zodpovednejší. Kto je viac pod papučou? A kto má krajší zadok?